Dobre kámoši, prišiel som na toto miestečko znova po nejakej dlhej, dlhočíznej dobe a idem vyskúšať Sumčeka, idem vyskúšať Bolene, možno, že trošku nižšie sa presuniem tiež a tam vyskúšam Jalca. Takže let's go. A bum, hneď ryba, ty vole. Hneď rybička, hen. Sumánek vyletel. Oh, wow, tak tento je dobre buchnutý. Tak toto som na rybke ešte nevidel, že by mala. Hodne pobúchaný. Ten maličký Sumček potešil prakticky hneď na prvý náhod. Takýto trošku zdegenerovaný. A neviem, čo to má na hlave. Poranenie to není, je to nejaká degenerácia, takýto malinký fúzik jeden. Ale potešil strašne. Hneď na prvý náhod v podstate. Ale ťahámo. Ty vole. Ďalší. To bol tiež taký maličký mrňousek. Taký mini, ale počíta sa takisto. Potešil veľmi. Utekaj. Pošli mamu. Dobre kámoši, s Sumčekmi teraz trošku taký úton. Hádzal som nejakú pol hodinu absolútne bez kontaktu. Ani jeden záber som mal taký slabulinky. Idem vyskúšať trošku túto stranu kaskády. Rieka Nitra je veľmi dobrá v tom, že je univerzálna na rôzne spôsoby. V tomto je Nitra úplne geniálna, že si viete z jednej strany zachytať napríklad Sumčeka a z druhej strany si viete vyskúšať takto Jalce. Takže horná strana nič, vyskúšam ešte túto stranu s hladinovkou, potom vyskúšam wobleríček, potom vyskúšam ešte raz Sumčeka a keď nebude nič, tak sa pohňam o jeden flečik vyššie alebo nižšie. Takže Alček sa nepodaril, ani Bolen, dal som tomu nejakých 15 minút. Tak tu vyskúšam ešte raz Sumčeka, dám tomu tiež nejakých 15-20 minút, ak nič nevystrelí, pohnem sa o kúsok ďalej. Dobre kámoši, dal som tu tomu nejakú 3/4 hodinu, možno že hodinku. V podstate hneď na nejaké prvé dva náhody sa mi podarili dve rybky, potom už nič. Takže idem skúsiť ešte jedno miestečko. Tu popovíš. Takže prichádzam na ďalšie miestečko. Ničím výnimočný flečík. Opísal by som to znova, zase a znova jedným slovom, že čo by som povedal k tomuto miestu. Tu je trošku hlbšia voda a pred týmto násypom prechádza to vlastne do pličiny a tieto miesta budem vlastne prehadzovať. Budem prehadzovať potom aj tuto trošku taký prúd, je tu pličina, tuto ďalej je trošku hĺbka, nejaký 1,5 metra, takže budem vyskúšať nejakého Jalca spraviť.
Pekne to zobral. Parádu, jalčisku riadne. No ty vole, to je riadne zvieratko. Sleduj tú krásu. No už pláva. Super. Wow, toto milujem, keď to tak zoberú na poslednú chvíľu, to je úplne úžasné. Už je krásny javec. Nebude taký veľký ako predtým, ale paráda. Krásne, aby ste videli trošku. Takže predpoveď počasia nesklamala, stalo sa presne to, čo hlásili, trošku sa ochladilo, zdvihol sa vietor. Teraz to trošku ustalo, ale prišli mraky. A ja som sa posunul o nejaký kúsok a idem vyskúšať takýto jeden flečík. Minulý rok som tu robil nejaké 2-3 videjka, nebolo to moc šťastné riešenie, pretože chodil som sem roky dozadu. Nikdy som tu nestretol ani nohu a tento rok je to tu masaker. Proste prídem sem 5 krát je tu budú obsadené. To by v podstate problém ani nebol, len tá ryba sa odtiaľ to zdekovala niekde. Tým, že je tu taký tlak vyvíjaný na tú vodu, proste a ryba sa proste odtiaľ to presunie niekde inde. Idem vyskúšať spraviť, aj napriek tomu sa tu zastavím, idem vyskúšať spraviť nejakého boleníka. Potom sa posuniem, dám tu tomu nejakých, neviem, dám tu tomu nejakých 20 minút, pol hodinku, potom sa znova posuniem niekde inde, vyskúšam štandardný wobbler, pozerám, že není ani nejaký veľký bordel na hladine, takže vyskúšam aj hladinovky. Záber. Je tam rybka nejaká, ale čo neviem, že by to bol. Ale jasné, to je nejaký podseknutý, ale nie je chytený normálne. Ty kokos, pozrite sa, neviem, či to vidíte, tu kaper pláva a krásne 2 kapre plávali proti prúdu, nádherné. Úplne dokonalé. Voda, no. Záber bol. Ja som sa zase pozeral do prdele. Vyčkili vodu. Ale tuto určite tie jalčeky sú. Ja si trošku vyskúšam vylepšiť uhol. Budem to teraz hádzať odtiaľto. Jedna vec je na tejto nástrahe veľmi podstatná. To sú ostré háčiky. Ja si to zvyknem takto prebrúsiť. Kúpil som si takúto osličku za 2 €. Treba si prebrúsiť tie háčiky po rybách, keď ich máte viacej po sebe nachytaných. Jalec to je taká zvedavá potvora, ona príde, veľakrát len ťukne do toho. Toto treba mať dobré nabrúsené háčiky. Jak to zobral. Ale toto je celkom ťažká ryba, ty vole. No ne, jalčisko je to. Pekne. Konečne. No, nech sa páči. Pekný nitranský jalčisko. Tlstý. No jo.
Už. Chcel som sa pohnúť pôvodne na také pličiny, ale idem to vyskúšať ešte prehádzať na takéto miestečko. Veľmi sa mi páči tam ten stromček. Pôjdem to tu vyskúšať poprehádzovať. Toriť. Krásna šťuka. Opa. Nechod tam. Tam musím ísť dole. Doriti. To pod brehom zobrala. Poď. Yes. Nádherná. Takých 70 má. Super. Ty koky, tak toto som nečakal. Krásna šťuka. Mám okolo 70 cm na ľahkú prívlač. Ak by ste ho niekedy chytili, všimnite si ten chvost. Odsvaknutý chvost na... Ešte raz krásna šťučka, okolo 70 cm do 80. Nádherná, takáto dobitá. Sloboda. Belice. No toto je nevýhoda, keď chytíte šťuku, že ona sa vám začne brutálne krútiť v tej sieťke a zostane z toho presne toto a potom musia priznárať bohužiaľ nožničky a vycvakávať to. A takto sa ničím podberáky furt dokola. Obrovská škoda, že sa neviem dostať tuto dole. Je to brutálne strmý zráz. Relatívne zliesť by som vedel, ale vyliesť by som už asi nevedel. Veľmi zaujímavý flečik, tuto som spravil tú šťuku, stromček, točák. Ak sa pamätáte, jedno zimné moje video brutálneho bolenia som tu spravil práve v týchto miestach. Toto je úsek úplne stvorený na dravce. Sice je tu dosť plítko, ale bolenie, podľa mňa slnčeky určite plieskajú. No nič, idem ďalej, idem na tú plítčinu. No, oček malý. Ďalší jalčúnik, alebo malý bolenie, to je alec. Hotovo. Do prdele, netrafilo to. Voda, no. Kokos, jak to zobral, ty vole. Riadny bolko, ty vole. To je ončo. Krásny. No jo, klídeček. Dobre páni, není to žiadna 70, ale podľa mňa okolo 60 cm.
Nádherný voleň. Krásna farba, je vždycky také zlatisté, nádherný. Veľmi pekná rybička. Plávaj. Zapichol si ráte fakt do buriny. Plávaj. Plávaj. Yes!